Hlavnou myšlenkou Mládežnického parlamentu mesta Skalica je priniesť do mesta nový impuls a pracovať na projektoch, z ktorých bude benefitovať celá verejnosť. Veríme, že budú prínosom nielen pre mladých, ale pre všetky vekové kategórie. No a tento projekt zároveň vnímame ako možnosť priniesť nový život do regiónov a do mesta, pretože veríme, že ak v mladých ľuďoch zapálime nadšenie pre život v meste, tak ich tu aj udržíme. Sme nesmierne radi, že o Mládežnícky parlament mesta Skalica prijavilo záujem toľko mladých ľudí a veríme, že práve ich optimizmus a nasadenie, ktoré sme mali možnosť vidieť aj na dnešnom Mládežníckom zastupiteľstve, ich bude sprevádzať počas celého fungovania Mládežníckého parlamentu a že naozaj prispejú v rámci všetkých činností, ktoré bude parlament organizovať. Na dnešnom ustanovujúcom zasadnutí Mládežníckeho zastupiteľstva mesta Skalica bol hlavným predmetom rokovania rokovací poriadok, teda dokument, podľa ktorého bude následne rokovanie Mládežníckeho zastupiteľstva prebiehať. Taktiež sme sa rozprávali o plánovaných aktivitách Mládežníckeho parlamentu a o cieľoch, ktoré by mal Mládežnícky parlament do budúcna zastávať. Na prvom Mládežníckom zasadnutí sme riešili plán činností na budúci rok. Napríklad jedným z budúcich akcií, ktorá sa uskutoční už tento december, bude Vianočný koncert v Jezuitskom kostole. Ďakujeme a tešíme sa na vás.